Som odborný referent stavebného úradu. Od 1. januára zastupujem Simonku Orsák. Mojou úlohou je prenesený výkon štátnej správy vo veciach stavebného poriadku. To znamená, že mojou úlohou je vydávať stavebné povolenia, územné rozhodnutia, kolaudačné rozhodnutia, prípadne riešiť priestupky v oblasti stavebného poriadku. V prípade akýchkoľvek otázok nás môžete kontaktovať na stavebnom úrade v meste Žarnovica na oddelení výstavby, investícií a životného prostredia. Dovolte mi, vážení občania, aby som vás informovala, že v sobotu 8. januára 2017 sa bude konať uvítanie novonarodených detí do života. V týchto dňoch rodičia obdržali alebo obdržia pozvánky. Na 28. januára 2017 o 14. hodine je pozvané deti. Aneta Najšlová z ulice Grevenica, Michaela Debnárová z ulice Novej, Dominik Kotrla z ulice Sandrickej, Mia Jančoková zo Žarnovickej Húty, Eliška Mária Boržová z ulice Tehelnej. O 14.30 je pozvaný Jakub Valo z ulice Fraňa Kráľa, Karin Rožánková z ulice Fraňa Kráľa, Marko Becány z ulice Novej, Viktória Melicherová z ulice Klakovskej. O 15. hodine je pozvaná Aneta Vozárová z ulice Fraňa Kráľa, Liliana Hurtová z Revického Podzámčia, Samuel Varhaník z ulice Fraňa Kráľa, Peter Gregor z ulice Fraňa Kráľa. O 15.30 sme pozvali Petru Kováčovú Bučkovú z ulice Tehelnej, Radka Dunku z ulice Partizánskej, Milenu Hederváriovú z ulice Obrancov Mieru, Sebastiána Lukáša Gergela z ulice Partizánskej, Ruženu Goralovú z ulice Tehelnej, Timeu Kováčovú z ulice Tehelnej, Jessiku Poláčikovú z Lukavice a Mi Černákovú z ulice Tehelnej. Poprosím rodičov, ktorí sa nemôžu z nejakého dôvodu účastniť tohto uvítania, aby nám to oznámili na telefónne číslo, ktoré je uvedené na pozvánke. Uvítanie detí je vlastne verejná udalosť, preto vážení občania, ak máte záujem prísť na túto akciu, ste srdečne vítaní. Mesto Žarnovica v spolupráci so spoločnosťou Envipak Bratislava zorganizovalo 8. decembra ešte minulého roka prednášku pre podnikateľov z oblasti odpadového hospodárstva a ich povinnostiach vyplývajúcich zo zákona o odpadoch. Prednášku viedli odborníčky na odpadové hospodárstvo, inžinierka Mária Podlesná a magistra Jana Nekijová zo spoločnosti Envipak. Na úvod pani inžinierka Podlesná informovala, čo sa týka oblasti odpadov, najmä to, koľko odpadov končí na Slovensku, na skládka odpadov, je to okolo až 74%, a pričom vlastne len zvyšok ľudia triedia. Každoročne vlastne priemerný Slovák vyprodukuje okolo 323 kg odpadov a z toho len 25 kg vytriedi. Do roku 2020 by sme mali v mysle smerníc Európskej únie vytriediť z celkového množstva odpadu až okolo 50% odpadov. Pani inžinierka Podlesná ďalej vlastne informovala, ako vlastne funguje v mysle nového zákona systém zriedeného zberu. Čiže obec alebo mesto je zodpovedné za zavedenie a dostupnosť zriedeného zberu, ale za jeho financovanie sú zodpovední výrobcovia vyhradených výrobkov, vlastne prostredníctvom organizácie zodpovednosti výrobcov, ktorá vlastne tento systém financuje. Čiže vlastne na území obce alebo mesta vzniká tzv. Systém alebo vlastne spolupráca troch subjektov, čiže je to samospráva, potom je to organizácia zodpovednosti výrobcov a zberová spoločnosť. Ďalej uviedla, že vlastne u podnikateľov teda vzniká ten zmesový komunálny odpad a triedený komunálny odpad a potom odpad i z podnikateľskej činnosti.
ten odpad, ktorý vlastne vzniká v podnikateľskej činnosti, sú vlastne povinní aj viesť na evidenčnom liste odpadu. Ten druhý odpad triedený, ktorý vzniká zamestnancami, tak vlastne môžu títo podnikatelia odovzdať na zbernom dvore buď donáškovým spôsobom, prípadne môžu vlastne so zberovou spoločnosťou uzavrieť aj zmluvu o odoberaní odpadu. V druhej časti prednášky, ktorú viedla už pani magistra Jana Nekyová, sa už podrobnejšie vlastne venovala zákonu o odpadoch. Vysvetlila nové pojmy, ktoré sa v zákone zaviedli. Je to hlavne teda tá organizácia zodpovednosti výrobcov, ktorú som skôr spomínala. Je to vlastne právnická osoba, je založená, vlastnená alebo prevádzkovaná tými výrobcami vyhradených výrobkov, ktoré majú sídlo v niektorom z členských štátov Európskej únie. Výrobca vyhradeného výrobku vlastne znamená, že je to vlastne výrobca buď elektrozariadení, batérií, akumulátorov, potom napríklad obalových a neobalových výrobkov, vozidiel. A potom je ešte rozšírená zodpovednosť výrobcov. Tie vlastne, je to, znamená to teda povinnosť výrobcov daného vyhradeného výrobku, ktoré sa vlastne toho sa týkajú toho výrobku počas celého jeho životného cyklu, čiže vlastne od výroby až po jeho vlastne opätovné použitie alebo recykláciu. Čiže vlastne tam je cieľom teda vlastne tie výrobky, vlastne aby z tých výrobkov nevznikal odpad, ale aby sa dali teda použiť znova, alebo sa dali recyklovať alebo zhodnotiť. Na záver tejto zaujímavej prednášky ešte bola diskusia, kde už vlastne podnikatelia sa pýtali na povinnosti, ktoré vlastne vyplývajú iž z konkrétnej podnikateľskej činnosti. Chcela by som vás poinformovať o aktivitách, ktoré pripravujeme na najbližšie týždne. Naše zariadenie 24. januára organizuje okresné kolo súťaže matematickej olympiády pre žiakov 5. a 9. ročníka v základnej škole na ulici Fráňa Kráľa. Následne na to 26. januára v obradnej sieni mesta Žarnovica organizujeme okresné kolo v rozprávaní povesti Šaliansky Maťko. A samozrejme, nezabudli sme ani na šport, pokračujeme aj športovými akciami, a to hneď 2. februára. Organizujeme na Strednej odbornej škole v Žarnovici regionálne kolo vo volejbale chlapcov základných škôl. To je zatiaľ zo súťaží všetko. Chcela by som ešte poprosiť všetky deti, ktoré by mali záujem alebo majú záujem športovať alebo zúčastniť sa ako členovia v niektorých zaujímavých útvaroch, nech sa páči. U nás sa prihlásiť môžete počas celého školského roka. Fungujeme, máme veľmi dobré výsledky, takže nebraňte sa tomu, ak máte záujem. Nech sa páči, radi vás privítame v našich zaujímavých útvaroch. Ďakujem. K ďalším povinnostiam, ktoré súvisia s miestnymi daňami a s miestnym poplatkom, patrí podanie priznanie k dani za psa, podanie oznámenia k poplatku za komunálne odpady a predloženie dokladov pre účely uplatnenia zníženia poplatku za komunálne odpady. Priznanie k dani za psa je povinný podať vlastník alebo držiteľ psa, ktorý priznanie doteraz nepodal, a to najneskôr do 30 dní od dňa, kedy pes dosiahol vek 6 mesiacov. Aj pri zániku daňovej povinnosti je potrebné podať priznanie najneskôr do 30 dní od dňa, kedy daňovník prestal byť vlastníkom alebo držiteľom psa. Naďalej ostáva v platnosti, že daň za jedného psa držaného v rodinnom dome v meste Žarnovica a v mestských častiach Lukavica, Revírske Podzámčie a Žarnovická Huta sa neplatí. Daň za psa sa bude aj v roku 2017 platiť až na základe doručenia rozhodnutia o vyrúbení dane za psa spolu s daňou z nehnuteľnosti. V prípade poplatku za komunálne odpady je poplatník povinný mestu oznámiť všetky skutočnosti, ktoré sú potrebné pre správne
vyrúbenie poplatku za komunálne odpady podľa stavu k 1. januáru bežného roka. V prípade, že si už oznamovaciu povinnosť splnil, je povinný mestu oznámiť všetky zmeny, ktoré majú vplyv na správne určenie výšky poplatku, najneskôr do 30 dní od dňa, kedy tieto zmeny nastali. Mesto poplatok zníži alebo odpustí za obdobie, za ktoré poplatník mestu preukáže, že viac ako 90 dní v zdaňovacom období sa nezdržiaval v meste Žarnovica na základe predloženia hodnoverných dokladov. Jednotlivé prípady zníženia poplatku a oslobodenia od poplatku a doklady, ktoré je potrebné predložiť správcovi poplatku, sú uvedené vo všeobecne záväznom nariadení mesta Žarnovica číslo 2 z roku 2016. Na zmiernenie alebo odstránenie tvrdosti zákona môže mesto vyrúbený poplatok znížiť na základe písomnej žiadosti poplatníka a predloženia hodnoverných dokladov. Žiadosť musí byť predložená správcovi poplatku najneskôr do 31. marca 2017. O takéto zníženie poplatku môžu požiadať občania, ktorí hodnoverne preukážu, že celoročne kompostujú biologicky rozložiteľný odpad, tiež občania, ktorých mesačný príjem, vrátane osôb s nimi bývajúcich, ktorých príjmy sa posudzujú spoločne podľa osobitných predpisov, neprevyšuje životné minimum, alebo rodiny so 4 a viac deťmi vo veku do 18 rokov, žijúcimi na tej istej adrese trvalého pobytu, pokiaľ si rodina neuplatňuje iné zníženie alebo oslobodenie od poplatku. Zníženie a odpustenie poplatku nebude poskytnuté poplatníkovi alebo domácnosti, ktorej poplatník žije, ak má poplatník alebo niektorý člen domácnosti voči mestu Žarnovica nedoplatky za predchádzajúce obdobia. Všetky potrebné tlačivá sú zverejnené na internetovej stránke mesta alebo sú k dispozícii priamo v klientskom centre Mestského úradu v Žarnovici. Tak nás najbližšie v Základnej umeleckej škole čaká interný koncert, ktorý sa bude konať vo štvrtok 26.1. o 16.00 v hudobnej sieni Základnej umeleckej školy. Takisto vo štvrtok 26. máme klasifikačnú poradu, keďže sa blíži koniec prvého polroka. A zároveň budúci týždeň sa nám začínajú prázdniny polročné, a to v piatok 3. februára. No a školu opäť otvárame pondelok 6. februára a opäť sa na vás tešíme. Mestský úrad v Žarnovici pripravuje návrh na zmenu sadzieb v poskytovaní príspevkov na stravovanie pre dôchodcov. Návrh na zmenu všeobecne záväzného nariadenia bude k dispozícii v klientskom centre a v súlade so zákonom o obecnom zriadení bude zverejnený vyvesením na úradných tabuliach mesta a tiež na elektronickej úradnej tabuli webového sídla mesta, internetovej stránke www.žarnovica.eu. Tento dokument budete mať k dispozícii najmenej po dobu 15 dní pred jeho prerokovaním v mestskom zastupiteľstve, ktoré sa bude konať 14.2.2017. Verejnosť môže navrhované zmeny pripomienkovať v 10-dňovej lehote začínajúcej dňom vyvesenia návrhu, to je od 30.1.2017. Dovolte mi na úvod, aby som vás oboznámila o štátnom fonde rozvoja bývania, ktorý v roku 2016 oslavoval 20. výročie svojho založenia. Je to organizácia, ktorá plní potreby a sny o bývaní a zároveň sa podieľa na znižovaní prevádzkových nákladov za užívanie bytov, šetrí peniaze a energiu, prírodu a taktiež pomáha meniť šeť panelákových sídlisk za nové a krajšie. Žiadateľom o podporu zo štátneho fondu rozvoja bývania môže byť fyzická osoba, iná právnická osoba aj nezisková organizácia, obec, samosprávny kraj, spoločenstvo vlastníkov bytov a nebytových priestorov alebo správca zastupujúci vlastníkov bytov a nebytových priestorov, ktorým vykonáva správu bytového domu na základe zmluvy o výkone správy. Pri posudzovaní jednotlivých žiadostí sa riadime zákonom číslo 150 z roku 2013 zbierky zákonom o štátnom fonde rozvoja bývania, nariadeniami vlády,
ktorými sa ustanovujú podrobnosti o druhoch a výškach poskytovaných podpor pre jednotlivé účely z prostriedkov štátneho fondu rozvoja bývania a vykonávacími vyhláškami. Na účely, ktoré uvediem nižšie, sa podávajú žiadosti v priebehu kalendárneho roka, a to od 15. januára až do 31. októbra na meste Žarnovica pre celý okres. Zamestnanec mesta, ktorý túto agendu vykonáva, je povinný po zaprotokolovaní žiadosti túto posúdiť do 10 pracovných dní, po jej posúdení ju zaevidovať do elektronickej podateľne Štátneho fondu rozvoja bývania a následne ju zaslať do Bratislavy na Štátny fond. Na Mestskom úrade v Žarnovici sa prijímajú žiadosti fyzických osôb, a to pre obstaranie bytu do vlastníctva, kúpou bytu v bytovom dome od stavebníka, uvedeného v kolaudačnom rozhodnutí, od rozhodnutia právoplatnosti, ktorého neuplynuli viac ako 3 roky, alebo na výstavbu rodinného domu. Žiadosti sa môžu podávať v období od 1. apríla do 31. októbra. Žiadosť môžu podať manželia, ktorí majú do 35 rokov veku, alebo manželia s maloletým dieťaťom do 3 rokov veku, alebo ak si dieťatko osvojili, tak do 5 rokov tohto dieťatka. Ďalej môže si žiadosť podať zdravotne ťažko postihnutý občan a odchovanec detského domova do 35 rokov, alebo odchovanec s maloletým dieťaťom do 3 rokov alebo do 5 rokov pri jeho osvojení. Podlahová plocha pri kúpe bytu nesmie presiahnuť 80 m štvorcových a podlahová plocha rodinného domu nemôže prevýšiť 120 m štvorcových bez plochy garáže, ak je súčasťou rodinného domu. Pri poskytovaní podpory sa skúmajú okrem iných dokladov, ktoré sú potrebné predložiť so žiadosťou, aj príjmy žiadateľov. Žiadateľ, iná právnická osoba a iná nezisková organizácia môže predložiť žiadosť, ak od jej vzniku uplynulo aspoň 5 rokov, a môže podať žiadosť na obnovu bytovej budovy, ktorá zahŕňa podúčely zateplenie bytového domu, myslí sa tým zateplenie obvodového plášťa, strechy, zateplenie rodinného domu, odstránenie systémovej poruchy bytového domu, výmeny alebo modernizácie výťahu, výmeny spoločných rozvodov plynu, elektriny, kanalizácie, vody a tepla v bytovom dome, vybudovanie bezbariérového prístupu v bytovom dome a inú modernizáciu bytového domu. Žiadateľ, nezisková organizácia, ktorá poskytuje všeobecne prospešné služby na zabezpečenie bývania, správy, údržby a obnovy bytového fondu podľa osobitného predpisu, môže taktiež podať žiadosť na obnovu bytovej budovy. Žiadateľom o obnovu bytovej budovy môže byť aj spoločenstvo vlastníkov bytov a nebytových priestorov alebo správca zastupujúci vlastníkov bytov a nebytových priestorov, ktorý vykonáva správu bytového domu na základe zmluvy. Žiadosťou o obnovu bytovej budovy môžu žiadatelia získať úver zo Štátneho fondu rozvoja bývania do výšky maximálne 75% obstarávacích nákladov stavby. Úver sa spláca maximálne 20 rokov. Pre jednotlivé podúčely je stanovená úroková sadzba od 1% alebo 0,5%. Pri troch účeloch a viac môže byť úroková sadzba nulová. Platí to aj pre tento rok 2017. V súčasnej dobe bytové spoločenstva žiadajú úvery na obnovu bytových domov z dôvodu ich zateplenia, vymieňajú sa staré výťahy, vymieňajú spoločné rozvody v bytových domov, upravujú spoločné časti bytových domov. Týmito stavebnými prácami sa zlepšujú tepelno-technické vlastnosti budovy, ktoré sa pri žiadosti preukazujú dosiahnutím zníženia potreby tepla na vykurovanie a musia sa znížiť minimálne o 35% oproti výpočtovo určenej potrebe tepla na vykurovanie pred zateplením. Podrobnejšie informácie je možné získať na meste Žarnovica, oddelení výstavby investícií a životného prostredia, ako aj na stránke Štátneho fondu rozvoja bývania www.sfrb.sk.